Ja si ho ináč, mimochodom pamätám, poznám 25 rokov ako sympatiáka v Elame, v študentskom klube, ale postupne sa z neho stáva naozaj cynické monštrum. Predstavil návrh zákona, ktorý myslím, že sa prezentuje ako zákon na obťažujúcu kriminalitu v rómskych komunitách. On to zistil po 10 rokoch, že ten problém existuje. V zásade, keď chcete riešiť obťažujúcu kriminalitu, tak ju môžete riešiť len cez zákon o priestupku. To by ste museli byť iný genius, aby ste vymysleli, že ako ináč. Len a len tak. Ten zákon bol predložený, čo ma zarazilo, v druhom čítaní ministerstvo vnútra pripravilo taký elaborát, že prečo ho vlastne nemôže prijať lepšie. Čiže ma teraz v tejto chvíli naozaj zaujíma, že ako sa s tým vysporiadajú, keď pre 4 rokmi to bolo protiústavné pomaly, tak teraz zasa, že to nebude. Čiže to je jeden rozmer. Ak chcel riešiť túto kriminalitu, a tá kriminalita tam je, pred 4 rokmi sme sa k tomu mohli postaviť. Pred 4 rokmi rozdával hasičské autá a nevedel o nej. Aj vtedy tam bola taká istá.